viem, tu je. Po novom, po starom Moon Extra, po novom Ninja Turtlia. A teraz zapíname Trka Boka. Áno, chcem vyprovokovať jednu youtuberku, ktorá už dávno prepol a už chce takto natáčať, jak ja. Musíš byť ticho. Musí byť odhalená, lebo je retardka. Nie, nebudete potom. A ju chcem vyprovokovať, lebo ona chce takto to No dobre je, ale keď budem spínať, tak no, to nemusíš prepáčte, že to hovorím potom párkrát. A ja musím tak vyprovokovať, že to musím zapnúť. A pomalom sa už dali nemocnicu za free. Len za ktorým to nejde, ale mne to ide. Takže zapíname. Toto nechcem, ani fráz nechcem toto. What you want, what you're right. Ja to dáme x-ko. Dávaj, bože. To dám radšej x-ko. A teraz sa kúknem radšej domov. Alebo inde. Idem heď. A idem teraz. Kde to pôjdem? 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 Pôjdem asi ukázať nemocnicu. Ujdem. Asi pôjdem. Áno. Teraz pôjdeme asi do porodnice. Asi vám pôjdem ukázať, kde je porodnica. Asi tam pôjdem, ne? Áno, idem tam radšej do porodnici a teraz budem ticho, dobre? Pôjdem vám ukázať dovnútra porodnici. A ideme tam, ideme. Už je to tu. Ale robím na takú, čo? A tu mám môj smartfón, ktorý si viete kúpiť v tom obchode za free. No, a tam dáme veci, ukradneme babo a ideme do Rici. Video za chvíľku bude končiť, takže bye.